My sme si zápas prehrali sami v prvom polčase, kde sme veľmi laxným prístupom, nedôrazným prístupom hrané v tej strednej zóne, kde sme chceli získavať lopty a z toho vyrážať do tých protiútokov, veľmi neskoro dostupovali. Nechali sme domácim veľa času a priestoru a tým vznikali tie situácie, prvý polčas, ktoré vznikali. Žili na prvý polčas zaslúžené, viedla 1-0. V druhom polčase po adekvátnom príhovore v kabíne, kde som im povedal, a to vám poviem otvorene, že takýmto prístupom nikto nebude hrať za Spartak Trnava. Takýmto odpochodovaním prvým polčasom proste to neznesie kritériá ani druhej ligy. Následne ten obraz v druhom polčase bol diametrálne odlišný, hlavne z našej strany, súpera neriešim, kde už tie získané lopty, hlavne v tej strednej zóne, boli veľmi dobre vybojované, veľmi včas sme dostupovali, získavali sme tie odrazené lopty, rýchly prechod dopredu. Žiaľ, tá finálna fáza je u nás žalostná, kde sa v tej koncovke trápime a myslím si, že za stavu 1-1 sme mali viac tých vyložených šancí, kde sme ten zápas mohli otočiť kľudne, ale žiaľ, ako sa hovorí, nedáš, dostaneš. To sa aj potvrdilo dnes, kde Žilina dala na 2-1 a týmto by som chcel domácemu trénerovi pogratulovať k trom bodom. Dobrý deň, takže neostalo mi nič iné, len súhlasiť s trénerom. Ja si myslím, že ten prvý počas v našom prevedení bol dobrý. Snažili sme sa točiť vlastne mužstvo Trnavy, aby muselo behať viac ako zvykne, ale samozrejme súhlasím s tým, že v prvom počase sme boli lepšie mužstvo, v druhom počase sa to minimálne vyrovnalo a samozrejme takisto súhlasím s tým, že si Trnava vytvorila šance, ktoré by, alebo vlastne tie akcie, ktoré mala, by sa nemali stávať a jednoducho tá defenzíva z našej strany nebola topová, nebola dobrá. Na druhej strane si myslím, že stále sme boli nebezpeční, takže ten druhý polčas sa vyrovnal, mali sme aj kus šťastia pri niektorých akciách supera, taký je futbal. Tiež súhlasím s tým, že za ten prejav v tom prvom polčase si myslím, že to víťazstvo sme si zaslúžili, aj keď podotýkam, Trnava mala svoje šance, keby ich využila, mali by sme problém. Paťo, výhra 2-1, emócia asi úžasná, tak aké sú tvoje pocity? Pocity sú úžasné, po troch mesiacoch zápas, užili sme si to s víťazstvom, takže oslavíme to, super. Ako si videl priebeh toho zápasu, ten úvod nám vyšiel? Tak úvod bol dobrý, začali sme veľmi dobre, dominovali sme si myslím. Potom v druhom polčase dostali sme gol, trochu nás to zaskočilo, ale vrátili sme sa do toho a pridali sme ďalšie a ustražili sme to. Ty dneska v hlavnej pozícii toho asistenta, dva gólové centre, tak ten prvý to si skôr tak akože chcel, alebo ako sa videl? Tak trénujeme to na tréningoch, hneď z prvej, tak som to tam dal a boli tam hráči, tak to padlo. Spýtame sa, či aj ten druhý si tak chcel, lebo naozaj sa ľudovo hovorí, si ho vykúpal aj toho obrancové brankára. Tak videl som, že Jani tam urobil nábeh, tak som mu to tam dal. Možno kde sa lámal ten zápas za toho stavu 1-1, kedy to bolo naozaj vyrovnané? No za stavu 1-1, keď to bolo tak viac hore dole, dali sme ten gól a sme to ukludnili trošku. Pre teba nebola to síce ligová premiéra, ale ligová premiéra v základe, tak ako si možno z tohto pohľadu ty užíval ten zápas? Tak ja som si to užil, tak síce nebolo to pred plnými tribunami, ale som rád za tú šancu od začiatku. Aj nálada v kabine, čo to môže znamenať pre tú mladú kabinu, 3 body? Tak to nás môže iba pozbudiť do ďalšej práce a viac makať a užívať si to.